OK. Sara bude späť, kámo. Späť v telke, späť na pódium, späť na stage, späť s mixtapom aj s týmto novým trackom, tak sleduj. Analytik urobil beat a rap, ktorý letí rýchlo jak šíp. Ten, ktorý není taký jak ty, ale rýchly, svižný, letí jak mík. Plameň, oheň, iskry a dým, zapínam mobil, naťukám pin. Zavolám, ozve sa analytik, položím, zaradím na plný plyn. Zrýchlujem, valcujem okolo rýchlo jak vojaci Gréci. Sparta 300 bodujem, pakujem haluse, typkom si pomaly nudný. Lama, nikto pozorujem, pomale tela, i hned píšem rýchlo a veľa. Dobrý efekt a musím bežať, páli ma v hube, aké deň kebab. Toto je strapo, kámo. So Spinom sme spravili mixtape, ktorý ťa rozkúša jak pes. Tak si ho zčekni. Yes! Nepovedal som, že by som nechcel písať takéto rýchle piesne. Nikde nevidím rýchlejšie, lepšie, musel som to dať inak, to nejde. Nepovedal som, že by som nechcel písať takéto rýchle piesne. Nikde nevidím rýchlejšie, lepšie, musel som to dať inak, to. Nepovedal som, že by som nechcel písať takéto rýchle piesne. Nikde nevidím rýchlejšie, lepšie, musel som to dať inak, to nejde. Nepovedal som, že by som nechcel písať takéto rýchle piesne. Nikde nevidím rýchlejšie, lepšie, musel som to dať inak, to. Čeku! Analytik spravil tú hudbu, kámo. Ja som spravil ten rap. Celé sa to dalo dokopy, došlo to do očka. Iba pre vás, piatý element.